ako ste kedysi plánovali stráviť dôchodok? To je dávno, už veľa rokov. 13. Mali ste nejaké predstavy, ako by ste chceli tráviť svoj čas, alebo ani nie? Mal, ale tak, ako som si to predstavoval, tak sa to aj plní. Takže všetko sa vám podarilo, ako ste si plánovali, tak si aj teraz nažívate? Tak. Až na nejaké tie choroby a veci, ktoré sú není tak pre ľudský život až tak podstatné. A čo napríklad ste si tak predstavzali, že budete robiť a teraz sa tomu naozaj venujete? Odpočinok. Narobil som sa dosť. A máte aj nejakú záľubu, ktorej sa venujete, na ktorú ste predtým nemali čas, alebo niečo? Tak mal som záľubu aj numizmatika, filatelia. A veci, ktoré sú bežné v našom živote. Takže sa dá povedať, že týmto záľubám sa venujete teraz skôr, keďže ste na dôchodku a máte čas? Viete, že nie. Je to dosť taká namáhavá vec venovať sa v dosť vysokom veku takto tomuto, ale je to záľuba, ktorej sa raz pomaly, ale isto vrátim. A možno nejaké iné činnosti, na ktoré si spomeniete? Tak v pohode s priateľkou. Ideme na prechádzku, na kávičku a tak. Ako plánujete stráviť svoj dôchodok? No, to je atomová otázka. Či je one, ako keď sa povie, že ako sa máš, tak poviem, ako povedal Descartes, myslím teda som, ako povedal francúzsky filozof, tak to bude takisto. Takže nemáte nejaké predstavy, ktorých by ste sa chceli držať, alebo nejaké záľuby, ktorým by ste sa potom chceli možno venovať? Aké predstavy? Robota je vždy doma a čo? Možno nejaký koníček, na ktorý teraz nemáte čas? Nemám žiadny koníček, čo? Opravovať veci a tak ďalej, že som elektrikár a chodí na hríby. Takže plánujete naďalej byť aktívnym dôchodcom? Áno, však je to samozrejme vec. Nebudem predsa ležať ako zdochlý nába, to by ma šlak trafil. Nie? Máš nejakú predstavu, ako asi bude vyzerať tvoja staroba? Neviem si to predstaviť. Keby si tak zamyslela, že ako by si ty chcela stráviť dôchodok, keď vidíš možno teraz starých ľudí, tak čo ti napadne? Ja by som chcela cestovať ako taký starý človek. Po vlakoch a po rôznych mestách. Takže by si chcela zostať naďalej aktívna, hej? Áno. Chcela by som sa pohybovať, aby som nebola taký ten typ človeka, čo je stále zavretý v miestnosti a deprimuje ho všetko a potom je taký na ostatných taký odporný a taká nechcem byť. Aké predstavy máte o svojej starobe? No, ešte na to nemyslím, ešte nemám predstavy o starobe, žiadne. Ako plánujete stráviť svoj dôchodok? Čo si myslíte, že budete sa možno venovať nejakým aktivitám, na ktoré teraz nemáte čas? Áno, myslím si, že teraz je taká doba, že ľudia sú šťastní, keď sa dôchodku dožijú v plnom zdraví. A ak teda to tak bude, tak by som chcela nejako pocestovať tam, kde som nebola, vidieť naše Slovensko, lebo to vôbec nemám cestované.
Takže si myslíte, že budete taká možno aktívna dôchodkyňa, sa dá povedať? No, vidíme, všetko závisí od zdravotného stavu a čo nás čaká. Čo máme každý napísané, zajtra ma môže zraziť, ale to ani musí myslieť na dôchodok. Takže neviem, no. Asi tak, v pohode a s rodinou. Seba by ste ako zhodnotili, že ste aktívna dôchodkyňa, spokojná, alebo nie? Musím byť. Musím byť takým dôchodkom, to sa nedá, no. Veľa lieky, potrebujem veľa peňazí za tie lieky, 25 eur, 30 vyhážem každý mesiac, takže... By bolo dobre, keby zvýšili, no, ale až zvýšia, tak sa musíme uspokojiť aj tak, čo máme, no.